Zdravíme všetkých automobilových nadšencov. Vyskúšali sme pre vás nový prírastok do rodiny SEAT s pohonom 4x4. Je to vlastne prvý offroad z dielne SEAT. V jeho útrobách samozrejme nájdeme už známu koncernovú techniku a posledný Haldex 5. generácie. Podvozok je vyšší o 27 mm v porovnaní s klasickou verziou ST. Jeho priama konkurencia je Octavia Scout, ktorá tiež zdieľa rovnakú techniku. Ale poďme k jazde. Na naše prekvapenie sa auto správa na ceste veľmi dobre a okrem vyššieho posedu nie je na jazde cítiť vyššie ťažisko oproti klasickej verzii ST. Auto sa v zákrutách nakláňa len minimálne a komfort jazdy je tiež výborný. SEAT použil na Experience trošku neštandardné rozmery kolies, a to 17-palcové v rozmeroch 205 na 55, ako boli v našom prípade. V prípade príplatkových 18 je to 225 na 45. Nami testovaný model mal pod kapotou turbodiesel s objemom 2 litre, s výkonom 110 kW a s maximálnym točivým momentom 340 Nm spolu s manuálnou prevodovkou. Motor má dostatok výkonu pri bežných cestách a nestráca dých ani na diaľnici. Jeho apetít bol na slušnej úrovni 6,5 litra na 100 km, ale veríme, že spotreba ešte klesne, nakoľko auto malo iba niečo málo cez 1000 km. Za spomenutie stoja aj štandardné športové sedadlá z verzie FR, len s iným čalunením. Veľmi dobre držia telo v zákrutách a zároveň sú aj pohodlné, bez problémov aj na dlhé cesty. Otázka je, stojí pohon 4x4 a nejaké to oplastovanie za vyšší príplatok? Túto odpoveď necháme na vás. Na snehu sa z auta stalo takmer plnohodnotné SUV. Nový Haldex si poradí naozaj s drvivou väčšinou situácií, ktoré vás môžu postihnúť. A ak sa chcete na snehu aj baviť, toto auto vás rozhodne nesklame. Nový Haldex nečaká na prekles prednej nápravy a pri prúdšom pridaní automaticky dáva viac výkonu na zadné kolesá a to vám zaručene vyčaruje aj nejaký ten úsmev na tvári. Čo k autu viac dodať? Leon Experience vám splní naozaj všetko, čo od neho budete očakávať. Odvezie vás na dovolenku či lyžovačku s priestranným kufrom, ktorého objem je až 587 litrov. Nemusíte sa bať vyšších obrubníkov či terénnych výjazdov a polných ciest. Nezožerie vám ani peňaženku na pumpe. Pokiaľ máte záujem o auto, ktoré vyniká na ceste, ale aj v teréne, tak vám ho môžeme iba odporúčiť. Cena testovaného modelu je 28 800 eur.